Čusák, busák, kaktusák, moje meno je Ultraman XXL a vítam vás pri dnešnom mojom prvom vlogu. Áno, je to môj prvý vlog, mal som vlog, len bol trapný, bol neskutočne trapný, takže idem od začiatku. Dobre, takže, ako by som to povedal, tento vlog sa volá Začínam na YouTube. Takže keď začínam na YouTube, viem, že som taký trapný, poznáte to sami, všetci, určite to všetci poznáte. Takže tento vlog bude o tom, ako ja začínam na YouTube. Dobre, takže bolo veľa videí, toto mal byť ako prvý vlog. Bohužiaľ nenapadlo mi to, lebo moja makovica je príliš dutá, aby to pochopila, takže inšpirovali ma na YouTube. Tak kto ma inšpiroval, bol to Gogo, Selasi, Smusa, Peťan Games. Peťan dosť nadáva, ale je to veľmi dobrý youtuber, ja ho mám veľmi rád. Alebo je to fakt kvalitný youtuber, fakt. Pucokraft ho nemá rád, lebo nadáva, ale no, tak, nech si pozera, koho bude chcieť. PewDiePie, všetci, proste, každý youtuber ma inšpiroval. Všetci youtuberi majú dačo do seba. A ešte ma inšpiroval Marty, M4 Marty, chudák, pred 1 rokom zomrel. Takže fakt, Marty, Boh s tebou a dúfam, že sa ti v novom domove bude dariť. 10 sekúnd pre Martyho, 10 sekúnd ticha. Dobre, takže pri tomto videjku by som chcel privítať aj môjho malého brata, bude mať svoj vlastný YouTube kanál Niga TV. Poď sem, brácho. Ja som Niga TV. Áno, je to Niga TV, poď sem, Niga TV. Zabijú ťa, ty Ultramania, jeden sa prosia. Prestaň, ty debil. To je môj brat, daj si to dole. Ahojte, dáne páni, moje meno je Niga TV, zabijú vás. Vidíte, aký je retardovaný? Od tebe tak ticho, ja ťa chcem To zabiť. najretardovanejšie dieťa, aké môže byť. Žere nugety. Malala. Dobre. Takže toto bude budúci Niga TV, ale nevidno ti hlavu. Čupni si. Vidíte, toto je jeho face. Čupni si ešte. A buď takto čupne. Rovná hlava. A buď takto. Toto je môj bračík Niga TV. Má rád Minecraft, je to Minecraft Kid. Hej, ja milujem Minecraft, je to moja najbližšia hra. Hej more, je to jeho najobľúbenejšia. Minecraftiaci držia spolu. Nikdy nesklonia hlavy sa mi z boju. Majú diamantové meče. Sekajú sa. A diamanty kopú. Lebo aj toto. Prestaň, nechcem byť trapko. Takže budem točiť videa, no jasné, vy to viete, mám už 4 videa. Takže Ja budem mať milión. Dajte mi 100 miliard takto by som chcel lajkov. vidieť. Takže skôr ako toto video bude ešte, myslím, môj piškotový recept číslo 2. Hej ľudia, toto si teraz nevšímajte, trochu zapchajte uši, len teraz chcem dať čo Markusovi povedať. Vieš, čo som našiel v Minecrafte na plejku? Blízko dediny bola úplne blízko v dedine bol pušný chrám. Dobre, Minecraft Kid. Ešte malý, odpustím mu tieto výpady. Takže budú sa vám tu znázorňovať. Maska, lebo nemôžem dýchať. Dobre, daj si dať vejderskú masku, daj vejderskú masku, ja to neviem podať. Takže budú sa vám tu dávať menovky, pozrite si ich kanál, takže Gogoman TV, Selasi, Smusa, Peťan Games a Marty. Prepač. Marty, odpočívaj v pokoji. A ešte moji najlepší kamaráti, moji fakt fest dobrí kamaráti, s ktorými točím, Ready a Pucokraft. Moji najkamaši. S Reddym mám 2 videá. Áno, mám 2 videá.
s Redym, takže no, príde niekedy aj ku mne a natočíme so mňou videa. S Pucokraftom mám 2 videá, potom Chubby Bunny Challenge a Cherry Papričkový Challenge. No, takže v tomto videjku by som sa s vami aj rozlúčil. Takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, ak nie, dajte dislike, prípadne dajte odber. Áno, dajte odber, áno. Takže čusák, busí, kaktusák, lúči sa s vami Ultraman XXL. Poďme. A Niga TV. Híha!